Jediná materská škola v Žarnovici s dvomi pracoviskami. Dávno som teda u vás nebol. Chcem sa hneď na začiatok spýtať, ako sa vám darí? Máte dostatok detí? To je hlavné, samozrejme, pre každé školské zariadenie. Ďakujem veľmi pekne za opýtanie. Áno, naša materská škola má 168 detí, z toho 128 detí je umiestnených v materskej škole Andreja Sládkoviča a 40 na elokovaných triedach Petra Jilemnického. Máme 53 detí, ktoré plnia povinné predprimárne vzdelávanie, čiže predškolákov. V materskej škole Andreja Sládkoviča je 6 tried a na elokovaných triedach Petra Jilemnického sú 2 triedy. A máme úplne naplnenú kapacitu vlastne obi dvoch materských školách. No ja viem, kým sa posunieme teda ešte ďalej, tak viem, že vždy bol teda problém práve s touto kapacitou, ale teda už nejaký ten rok máte nové triedy, teda dostávala sa tam tá nadstavba. Tak sú ešte teda problémy s touto kapacitou, alebo uspokojujete všetkých rodičov, už dá sa povedať? V podstate deti, ktoré je akože zo zákona napovinné prijať na predprimárne vzdelávanie, tak vždy príjmeme všetky. Tento minulý školský rok vlastne, keď sme prijímali deti do materskej školy, tak sa nám stalo, že sme hlavne teda dvojročné a to len preto, že bola naplnená tá kapacita. Ale s tým, že vždy vlastne pružne reagujeme, že keď sa napríklad nejaké dieťa odsťahuje alebo uvoľní sa miesto, tak prijímame aj v priebehu školského roka vlastne potom deti do zariadenia. To sú, chápem to tak, že akože tých, čo máte prijať, to nemáte s tým vôbec problém. A toto sú takí, čo by rodičia radi tie deti vlastne dali skôr do škôl. Tak to nazvem, hej? Áno, tie dvojročné deti vlastne niektoré, pokiaľ nám to vlastne dovolí kapacita tej triedy pre tú najmladšiu vekovú skupinu, tak príjmeme, ale už potom tiež vlastne tiež nemôžeme ísť nad kapacitné možnosti, jasne. Ale relatívne sme prijali skoro všetky deti. Bolo len pár. Dobre, tak čo táto škôlka, hovorím o obidvoch teda pracoviskách, behom roku s tými deťmi v úvodzovkách robí, teda inak môžem sa spýtať, aké máte všetky aktivity, čo všetko ste robili a čo teda treba máte ešte nachystané do konca roku? Tak môžeme povedať, že vlastne máme už taký prvý pol rok za sebou. V každom mesiaci máme pripravené pre deti nejaké nadštandardné aktivity. Vlastne začali sme v tých jesenných mesiacoch týždňom športu. Mali sme besedu s pracovníkmi organizácie Najbohatšie ekosystémy planéty Zem, pretože sme škôlka s environmentálnym zameraním a vlastne našou takou prioritou a našim zameraním je práve ochrana prírody. Ďalej sme tu mali na návšteve aj pracovníkov lesného závodu, ktorí tiež prišli nám a s deťmi pracovali. Spravili sme si v rámci školskej záhrady rôzne environmentálne aktivity. Ďalej sme mali v rámci zimných mesiacov besiedky pre rodičov. Podporovali sme regionálne tradície a zvyky. Spomeniem, v januári sme mali besedu zase s pracovníkmi občianskeho združenia PULS, kde sa deti učili, ako vlastne na priamých ukážkach podať prvú pomoc. Mali sme rôzne aktivity, ktoré boli zamerané na rozvoj aj vlastne tých kognitívnych funkcií dieťaťa a podobne. Čiže v podstate nie ste len v tom svojom režime, teda myslím v jednom režime, ale máte spoustu takýchto aktivít. Čo vás ešte, čo chystáte, čo vás čaká do konca školského roku? Také väčšie, samozrejme sa pýtam. Tak teraz vlastne je obdobie fašiangov a karnevalu, takže v obidvoch materských školách bude detský karneval a potom fašiangový sprievod mestom. Tak to teraz je také najaktuálnejšie vlastne, čo chystáme. Ako chystáte sa na ten kultúra, čo robí? Či vy si vlastný sprievod robíte? My si robíme vlastný sprievod, my si robíme vlastný sprievod na obidvoch vlastne materských školách s pani učiteľky, s predškolákmi za sprievodu hudobných a rytmických nástrojov idú mestom a
spievajú vlastne a navštívia, navštívia, ja neviem, niektoré prevádzky alebo kde im pracujú rodičia a spolu si zaspievajú, zatancujú. Mestský úrad zvykneme navštíviť. Čiže sa to ráta aj im, teda myslím ako deťom, aj samozrejme tým zamestnancom. Tam aj zamestnancom, hej. Prevádzok a samozrejme úradu. Fajn, no viem, že posledné ostatné roky sa dosť budovalo v obidvoch škôlkach. Teda skončili ste s týmto prerábaním, máte už teda všetko vynovené? Môžem povedať, že áno, v poslednom období sa veľmi veľa spravilo na obidvoch prevádzkach. V súčasnosti sme sa skôr zamerali na to, na obnovu vlastne exteriérového vybavenia, interiérového vybavenia. Môžem spomenúť, že sme vlastne kúpili do školskej záhrady vlastne takú edukačnú tabuľu výučbovú, kreatívne stolíky, kde môžu priamo deti vlastne v tom altánku robiť rôzne environmentálne aktivity alebo aktivity, ktoré si pani učiteľky s nimi pripravia. Zakúpili sa aj do školských jedální rôzne vlastne to vybavenie. Môžem povedať také ohrevné pultíky, nerezové stoly napríklad sa nakúpili. My sme sa zapojili do projektu z ministerstva školstva, ktorý bol vyhlásený Čítame pre radosť a obnovili sme si vlastne aj encyklopédie či knihy, detské knižnice. A veľmi pekne. Takže myslím si, že v poslednom období sa celkom dobre podarilo vlastne obnoviť či už interiér alebo exteriér materskej školy. Dobre, toto bolo, skôr si teda menovala takéto vybavenie, taký mobiliár, ale čo sa týka do toho dispozičného a nejakého stavebného prerábania, s tým ste tiež už skončili, máte vymenené okna, nikde vám netečie a tak ďalej, ploty sú v poriadku. Tak vlastne v spolupráci so zriaďovateľom operatívne riešime, keď nás niečo prekvapí, ale áno, máme vlastne plastové okna, máme fasády vlastne na obidvoch, aj sociálne zariadenia sa prerábali. Takže z tohto pohľadu akože sa spravilo kus práce. Už ste teda vynovení a v takom stave, že sa dá dobre fungovať ako v 21. storočí. Ako v 21. storočí, áno. Je už nikde netečie. Dobre, na záver, chystáte niečo väčšie, veľkolepé, do konca roku školského treba? Áno. No máme zase vlastne v rámci nášho výchovného školského vzdelávacieho programu. Máme tiež pre deti pripravené už celý rad aktivít, či už kultúrnych podujatí. Máme naplánované rôzne divadlá, sférické kino, pozývame sokoliarov. Máme pripravenú spoluprácu s políciou, kde by nás mali prísť navštíviť vlastne psíky, ktoré pracujú pri polícii. Ale čo také sme vlastne sa s pani učiteľkami rozprávali, tak rodičia si veľmi akože cenia, keď sa pre deti pripraví niečo také v spolupráci s rodinou. A minulý rok sme mali taký ako benefičný koncert, tak tento rok sme rozmýšľali, že by sme spravili také športové podujatie s rodičmi ku dňu rodiny. Čiže to vás čaká. To nás čaká, áno. Dobre, tak nech sa vám darí, my sa na niečo určite prídeme pozrieť s kamerou a ja ďakujem za tieto informácie. Ďakujem veľmi pekne, nech sa darí.